Každý deň niekde na svete archeológovia objavujú staroveké artefakty. Ľudia miznú a zločiny sa páchajú. Zatiaľ čo väčšina týchto udalostí je typická a nijako nevybočuje z normálu, niektoré z nich zanechávajú odborníkov a úrady zmetených. A záhady za týmito prípadmi možno nikdy nebudú vyriešené. Číslo 10. Väčšina autorov sa nesnaží len ovplyvniť životy svojich čitateľov, ale ako je to v ľudskej povahe, tiež túžia získať uznanie za svoju prácu, keďže niektoré knihy a divadelné hry trvá dokončiť roky, ak nie 10 ročia. Ale jeden autor zjavne nemá záujem o pozornosť, keďže jeho skutočná identita zostáva neznáma a mnohí vedci sa márne snažili zistiť, kto to je. Mnoho mien bolo navrhnutých v snahe identifikovať tohto dramatika, ale nikomu sa nepodarilo dokázať jeho skutočnú identitu. Mnohí z Martinových spoluautorov veria, že tieto hry vytvára žena, keďže majú pocit, že jej dielo má výrazný ženský hlas. Ale to samozrejme zostáva len čistou špekuláciou. Jej prvá prelomová hra, Talking With, je zbierka monológov, ktorá bola uvedená na Humana Festival of New American Plays v Actors Theatre of Louisville. Po premiére tejto hry získala Martinova celonárodné uznanie, aj keď nikto nevedel, kto je. Niektoré zdroje uvádzajú, že sa narodila v Kentucky, hoci neuviedli, čo ich k tomuto záveru viedlo, keďže nikdy nesúhlasila s rozhovormi a nikdy sa verejne neobjavila, aby propagovala svoju tvorbu. Bolo naznačené, že Jane Martinová je pseudonym pre Johna Joryho, profesora drámy na Washingtonskej univerzite, ktorý pod svojím vlastným menom produkoval množstvo hier. Keď sa na to Joryho pýtali, vždy popieral, že by bol tým záhadným autorom. Ale predpokladá sa, že by mohol poznať skutočnú identitu autorky, keďže uviedol, že by nemohla produkovať hry, ak by sa jej skutočné meno prezradilo. Mnohí vedci považovali za zaujímavé, že sa rozhodol označovať Martinovu ako ona, čo viedlo k ďalším špekuláciám. Niektorí sa domnievajú, že by mohol mať na mysli svoju manželku, Marciu Dixie Joryovu. Pričom niektorí špekulujú, že Martinovo dielo by mohlo byť spoluprácou tohto páru. Nech je to akokoľvek, Martinové hry vyvolali v priebehu 10 ročí v tomto odvetví poriadny rozruch, pričom jedna z nich nesie názov Keely and Dew. V roku 1993 sa stala najčastejšie uvádzanou novou hrou v celých Spojených štátoch a získala cenu za najlepšiu novú hru, ktorú udeľuje Asociácia amerických divadelných kritikov. Bola tiež nominovaná na Pulitzerovú cenu za drámu, ale aj mnohé jej ďalšie hry získali veľkú pozornosť. Anton and Show Business a Jack and Jill obe získali cenu za najlepšiu novú hru a čoskoro sa ukázalo, že Martinová má skutočný talent. Nie je len autorkou jediného úspešného diela. Jej hry sa často zaoberajú zložitými a kontroverznými témami, ako je politika a spoločenské otrasy, ktoré sa odohrávajú v konkrétnej štvrti. Jej anonymita jej umožnila venovať sa politicky nekorektným témam a tiež jej umožňuje otvorene hovoriť o svojich názoroch na stav modernej spoločnosti. A jej vtipnejšie hry obsahujú satíru na divadelný priemysel a jej kolegovia dramatikovia ju chvália za jej schopnosť vtiahnuť divákov do deja. Zatiaľ zostáva identita Martinovej tajomstvom a možno sa nikdy nedozvieme, kto to je. Niektorí ľudia veria, že táto záhada by mala zostať nevyriešená a že by ju mali nechať na pokoji, aby sa mohla vyjadrovať v pohodlí anonymity. Číslo 9. Archeológovia majú veľmi zaujímavú, aj keď prácne náročnú prácu, ktorá často vedie k objaveniu artefaktov, aké ešte nikdy predtým neboli videné. Okrem toho, z času na čas narazia na niečo, čo ich úplne zaskočí. Napríklad bronzový artefakt, ktorý bol objavený na Aliaške v roku 2011. V tom roku skupina výskumníkov vykopávala v oblasti Cape Espenberg, keď začali objavovať kovové predmety, ktoré by v tomto regióne nemali existovať. A záhada, ako sa tam dostali, zostáva nevyriešená. Projekt viedol John F. Hoffaker, ktorý pôsobil ako hlavný výskumník, a Owen K. Mason, ktorý bol spoluvedúcim výskumníkom skupiny. Obaja pochádzali z Inštitútu arktického a alpského výskumu na univerzite v Koloráde v Boulderi a nikdy by neboli očakávali, že pri vykopávkach nájdu tieto zvláštne artefakty. Medzi týmito záhadnými nálezmi bol kostná rybárska návnada s očami vyrobenými zo železa, medená ihla, rybárske náradie s medeným háčikom, valcovitá medená korálka, malý kúsok medeného plechu a kúsok rozbitej medenej pracky nejakého druhu. Aj keď sa tieto objavy môžu zdať ako akékoľvek iné objavy, ku ktorým denne dochádza po celom svete, archeológovia boli nadšení, keď ich našli. Pretože artefakt im poskytol doteraz neznáme informácie.
Keďže tieto predmety boli vyrobené z stavených kovov, teraz vieme, že euroazijské kovy boli prinášané cez Beringov prieliv do Severnej Ameriky dávno predtým, než tento kontinent nadviazal kontakt s obyvateľmi európskeho kontinentu. Ale mnoho otázok stále zostávalo. Po analýze artefaktov pomocou energodisperznej rentgenovej fluorescencie sa zistilo, že rybársky háčik, ihla a medený pliešok boli vyrobené z takmer čistého medi. Ale nebolo určené, či tá meď pochádzala z miestnych zdrojov na Aliaške, alebo či bola dovezená odinakiaľ. Čo sa týka korálky a pracky, je isté, že boli vyrobené z stavených kovových zliatin. Zistilo sa, že obsahujú bronz, čo je zliatina medi, olovo a cín. Pracka obsahovala aj malé množstvo arzénu a striebra, zatiaľ čo korálka je prevažne z olova, ale obsahuje aj cín a meď. Pracka vyvolala medzi odborníkmi najväčšie nadšenie, pretože sa predpokladá, že bola vyrobená pomocou formy. Žiadny takýto predmet z praveku nebol v Aliaške nikdy objavený. A vďaka malému kúsku kože, ktorý bol stále pripevnený k pracke, bolo možné vykonať radiokarbonové datovanie. Jej vek bol určený na obdobie medzi rokmi 1165 a 1460 nášho letopočtu. A vedci si uvedomili, že veľmi pripomína pracky, ktoré sa používali na konských postrojoch v Číne medzi 1. a 6. storočím. Tieto objavy síce vyvolali veľké nadšenie, ale zároveň zmiatli aj odborníkov. Až do vykopávok na tomto mieste sa verilo, že tavené kovové predmety sa v tejto oblasti vyrábali až po príchode európskych objaviteľov. Teraz je však známe, že to tak nebolo a že ľudia žijúci na Aliaške v praveku získavali tieto kovy z neznámeho zdroja. Domy, ktoré sa na tomto mieste vykopávajú, boli opustené niekedy pred rokom 1850 a zistilo sa, boli postavené z kameňa dovezeného z iných častí Aliašky, keďže v tejto oblasti sa takýto kameň nenašiel. Domy boli postavené v dunách, ktoré sa v tejto oblasti nachádzali pred tisíckami rokov a o ľuďoch, ktorí ich obývali, vieme len veľmi málo. Na tomto mieste sa vykonáva ďalší výskum a časom sa možno dozvieme viac o ľuďoch, ktorí tam žili a o technikách, ktoré používali na vytváranie týchto zvláštnych predmetov. Číslo 8. Začiatkom 19. storočia sa pri pobreží Nového Škótska plavila pirátska loď známa ako Young Teaser. A každá loď, ktorá ju stretla, bola nútená buď utiecť, alebo sa zapojiť do boja. Young Teaser bola pirátska loď, ktorá napadala všetky britské plavidlá, na ktoré narazila, a vo väčšine prípadov, keď bolo po všetkom, jej posádka utiekla so všetkým nákladom nepriateľskej lode, ktorý potom buď predali za slušný zisk, alebo ho sami piráti využili. Loď, škuner, bola postavená v New Yorku v roku 1813. Merala 75 stôp na dĺžku, mala medený trup a vážila približne 124 tón. Bola vybavená niekoľkými kanónmi a na prove mala hrozivo pôsobiacu hlavu aligátora s otvorenou papuľou v útočnej póze. Počas vojny v roku 1912 sa loď plavila v oblasti Mahone Bay, pretože táto oblasť obsahovala mnoho zátok a ostrovov, ktoré mohli posádke poskytnúť úkryty, odkiaľ mohli prepadnúť nič netušiace britské plavidlá. Aby toho nebolo málo, väčšina lodí, na ktoré útočili, bola úplne neozbrojená a ich posádka nemala inú možnosť, než sa okamžite vzdať alebo čeliť veľmi nešťastnému koncu. Keď boli lode zabraté a ich náklad bol preložený na Young Teaser, odviezli ich do Bostonu, kde ich predali. Kapitán Frederick Johnson stal pri kormidle staršej lode s názvom Teaser. Bol už predtým zatknutý, ale prepustili ho na podmienku po tom, čo sľúbil, že už nikdy nezaútočí na ďalšiu britskú loď. Ale keď sa vrátil do USA, jeho láska k korzárstvu ho opäť ovládla. Pridal sa k posádke lode Young Teaser, ktorá bola pomenovaná po jeho starej lodi, a ostatní členovia posádky ho od začiatku nemali radi. Opisovali ho ako hrubého, nepríjemného a zlostného človeka. Napriek tomu slúžil ako prvý poručík na lodi a začal sa plaviť po mori spolu s ďalšími 36 členmi posádky. Slúžil pod kapitánom W.B. Dobsonom, ktorý bol v tom čase známym pirátom, a loď vyplávala na svoju prvú plavbu 10. mája 1813. O 3 dní neskôr si vyhliadli svoj prvý cieľ a začali útočiť na britskú loď s názvom Invincible Napoleon. Posádka tej lode urobila všetko, čo mohla, aby utiekla, a až po 5-hodinovom prenasledovaní ich piráti dobehli. Invincible Napoleon bol zajatý a potom predaný na aukcii v Portlande. Ale o 2 týždne neskôr Young Teaser čelil ťažkej výzve. Kapitán Dobson vyzval posádku HMS La Hog na súboj a výzvu prijal kapitán Capel. Dobson si čoskoro uvedomil, že urobil chybu a pokúsil sa utiecť,
ale Briti ho začali prenasledovať. K HMS La Hawke sa pridali ďalšie dve fregaty, Orpheus a Castor. A Dobson o tom nevedel. Deliostrelci boli rozmiestnení na pevnine nedaleko Halifaxu pre prípad, že by sa Young Teaser pokúsil utiecť do zátoky. Dobson dokázal udržať loď na vode 18 hodín a nakoniec sa dostal do plytkej vody, pretože veril, že väčšie plavidlá ho nebudú môcť nasledovať. Zdalo sa, že tieto triky fungujú, ale kapitán Keppel potom prikázal svojim mužom, aby ich prenasledovali na člnoch lode, z ktorých každý bol vybavený dielom. Dobson vplával do prístavu Chester, kde loď uviazla na pritčine pri ostrove Quaker. Poručík Johnson vedel, že keďže porušil svoj sľub, v prípade zajatia ho určite čaká poprava. A tak urobil niečo nepredstaviteľné. Videli ho, ako beží k lodným zásobám pušného prachu s horúcim uhlíkom v jednej ruke. Nikto z posádky sa ho nepokúsil zastaviť a Johnson vrazil uhlík do pušného prachu, čo spôsobilo obrovský výbuch, ktorý bolo cítiť až do vzdialenosti 12 míľ. Preživší vrátane kapitána Dobsona sa dostali na pevninu, kde sa vzdali. A o niekoľko hodín neskôr sa Young Teaser potopil pod vlny. Asi o rok neskôr začali námorníci občas hlásiť, že v tejto oblasti vidia plávať loď duchov. Loď bola vždy videná v plameňoch, čo jej vynieslo prezývku Teaser Light, keďže sa verí, že ide o Young Teasera, ktorý sa vracia, kým sa nevyparí do ničoty, ako by tam nikdy nebol. Číslo 7. Codex Selden je predkoloniálna mixtecká skladacia kniha z Lahaka v Mexiku, ktorú získal John Selden niekedy okolo roku 1616. Predtým ju vlastnil francúzsky kozmograf André Teve, ktorý ju predal anglickému autorovi menom Richard Ackloyd. Ackloyd ju daroval Samuelovi Purchasovi, o ktorom sa hovorí, že ju zanechal svojmu synovi a potom ju predal Seldenovi. V roku 1659 zanechal Selden kódex Bodleianskej knižnici na Oxfordskej univerzite a odvtedy ho vedci dôkladne študovali. Kódex obsahuje informácie o genealógii dynastie Geltepek medzi 10. a 16. storočím. A predpokladá sa, že kedysi bol súčasťou oveľa väčšieho dokumentu, ktorý bol pravdepodobne nesprávne uskladnený, čo viedlo k jeho zničeniu, alebo že bol zničený počas španielského dobytia Aztéckej ríše. Tiež sa predpokladá, že neporušená časť kódexu obsahovala jeho záver, ktorý je datovaný do roku 1556. V roku 1656 Selden zomrel a svoju zbierku kníh odkázal Oxfordskej univerzite. Kódex bol zahrnutý a dodnes si ho môžete prezrieť v Bodleianskej knižnici. Niekedy počas 50. rokov však bolo urobené druhé pozoruhodné objavenie. Keď jeden výskumník študoval kódex, náhodou ho poškriabal a uvedomil si, že obsahuje ešte starší dokument, ktorý bol prekrytý sadrou a kriedou. Ale veľa sa nedalo urobiť pre štúdium druhého dokumentu, pretože akékoľvek pokusy ho odhaliť by zničili Seldenov kódex. 10 ročia mohli odborníci len špekulovať o tom, čo druhý dokument obsahuje, ale v roku 2016 sa dosiahol určitý pokrok. Odborníci z knižnice začali používať technológie na odhalenie niektorých detailov dokumentu a začali dešifrovať 500 rokov staré obrázky, ktoré obsahoval. Použili hyperspektrálne snímkovanie, ktoré odhalilo niekoľko piktogramov bez poškodenia novšieho kódexu. Zistili, že obrázky sa nezhodujú s inými mixteckými rukopismi, ktoré boli nájdené, pretože obsahujú postavy, ktoré buď sedia alebo stoja, ale všetky sú otočené rovnakým smerom. Aj keď to nie je výnimočné, skutočnosť, že starší dokument obsahuje mužské a ženské postavy, nie je typická a vedci si tak kladú otázku, čo má dokument vlastne zobrazovať. Obsahuje tiež jednu konkrétnu postavu, ktorá sa zdá byť výraznejšia a dôležitejšia než ostatné. Špekuluje sa, že táto postava je spojená s archeologickými lokalitami Zašila a Teozacualco v Mexiku, ale toto zatiaľ nebolo potvrdené. Niektoré z ďalších obrázkov zobrazujú ľudia, ktorí chodia s palicami, ženy s červenými vlasmi a názvy riek. Dúfa sa, že s využitím ďalších hyperspektrálnych snímok alebo nových technológií budú tieto obrázky podrobnejšie preskúmané a skutočný účel a význam staršieho dokumentu sa odhalí. Číslo 6. Grof Saint-Germain. Dobrodruh, ktorý žil v 18. storočí, je mnohými považovaný za jednu z najtajomnejších historických osobností všetkých čias. Nikomu sa nepodarilo zistiť jeho skutočnú identitu a je známy len jeho prezývka Wonderman, čo sa prekladá ako zázračný muž. Je tiež známe, že ho zamestnával ako diplomata Ludovít XV z Francúzska a že bol veľmi zhovorčivý.
skutočnosti sa hovorí, že Giacomo Casanova sa rozčulil na Saint-Germaina, pretože neprestával rozprávať počas večere, na ktorej sa zúčastnili. Počas rokov, ktoré strávil vo Francúzsku, začalo mnoho ľudí veriť, že je nesmrteľný. Pretože sa zdalo, že nikdy neochorel, nestarol a vedel veci, ktoré nikto iný nevedel. Podľa samotného Saint-Germaina vedel plynule hovoriť aspoň 12 jazykmi a dokázal odpovedať na takmer akúkoľvek otázku o histórii bez toho, aby nad tým musel premýšľať. Bol mimoriadne talentovaným hudobníkom a tvrdil, že má vynikajúce znalosti alchymie, ktoré získal počas stoviek rokov. Dodával, že sa mu darilo vyzerať mlado vďaka magickému elixíru, ktorý pil, hoci tento nápoj nikdy nikto nevidel, ani ho nevidel, ako ho pije. Je známe, že sa v Európe objavil v roku 1740 akoby z ničoho nič. Kedykoľvek sa ho niekto opýtal, odkiaľ pochádza, odmietol odpovedať a prvé, čo urobil, bolo, že ohromil ľudí okolo seba svojimi hudobnými schopnosťami. Jeho rozhodnutie zostať v anonymite však prinieslo aj niekoľko úskalí. V Británii začalo raz povstanie a keď Saint-Germain cestoval tam bez akýchkoľvek dokladov alebo vysvetlenia, kto je, bol obvinený zo špionáže a zatknutý. Nakoniec bol zbavený podozrenia a špekulovalo sa, že by mohol byť Talian, Portugalec, Poliak alebo Španiel. Tiež sa naznačovalo, že sa oženil s bohatou ženou v Mexiku a najprv jej ukradol všetky šperky, než utiekol do Konštantinopolu, čo by vysvetľovalo, odkiaľ mal peniaze. Iní si mysleli, že by mohol byť kňazom, profesionálnym huslistom alebo šľachticom z ďalekej krajiny. V istom období sa presťahoval do Holandskej republiky a počas 7-ročnej vojny sa pokúsil sprostredkovať mierovú dohodu medzi Britániou a Francúzskom. Potom sa vrátil do strednej Európy, kde sa rozprával s čo najväčším počtom ľudí. Hral na husliach k radosti davov a delil sa o svoje zdanlivo nekonečné vedomosti takmer o každej téme. Počas 80. rokov 18. storočia začal pracovať pre princa Karola z Hesenska a väčšinu času trávil vykonávaním alchymistických experimentov a farbením rôznych druhov látok. Hovorí sa, že nakoniec zomrel, ale viacerí ľudia hlásili, že ho videli ešte o niekoľko rokov neskôr. Drovka von Georgi si tiež spomenula, že sa raz stretla so Saintom Germainom a poznamenala, ako veľmi sa podobal na iného muža, tiež menom Saint-Germain, ktorého stretla asi pred 50 rokmi. Saint-Germain potvrdil, že je skutočne tým mužom, ktorého vtedy stretla. A preto je ľahké pochopiť, prečo si toľko ľudí myslelo, že je nesmrteľný. Jeho skutočná identita nikdy nebola odhalená a Saint-Germain zostáva jedným z najtajomnejších mužov 18. storočia. Číslo 5. Príbeh palácového strážcu menom Gil Perez je veľmi ťažko uveriteľný. No viacerí ľudia boli svedkami zvláštnych udalostí okolo tohto muža a tvrdili, že sa mu nejako podarilo teleportovať. Akokoľvek neuveriteľne to môže znieť, táto zvláštna udalosť sa odohrala 25. októbra 1593 a tú noc sa v guvernérovom paláci v filipínskom meste Manila dialo len veľmi málo. Jeden z mužov, ktorí stáli na stráži pri vchode, mal problém zostať hore. Hovorí sa, že to bol teplý, vlhký večer, čo robilo nudu ešte neznesiteľnejšou a nakoniec svoj boj prehral. Zýval nekontrolovateľne a čoskoro mu viečka oťaželi natoľko, že na chvíľu zaspal. Vedel, že by mal veľké problémy, keby ho pristihli pri spánku, pretože guvernéra Gomeza Pereza Dasmariñasa zavraždili počas vzbúry predchádzajúci deň. A všetci strážcovia, ktorí boli členmi filipínskej Guardia Civil, museli byť v najvyššej pohotovosti. Ale Perez už na chvíľu zadriemal, ako tvrdil, keď sa opieral o palácový múr. Keď sa prebudil, nemohol uveriť vlastným očiam. Palác tam už nebol a svoje okolie vôbec nespoznával. Tiež si všimol nedalekých vojakov, ktorí mali na sebe úplne iné uniformy ako on. A len čo si ho všimli, začali byť podozrievaví. Pristúpili k Perezovi a spýtali sa ho, kto je. Ale keď im vysvetlil, že je z Filipín, pochopiteľne ho podozrievali, že je špión prichytený pri čine a zatkli ho. Ukázalo sa, že Perez sa nejako dostal do mesta Mexiko, asi 14 000 míľ od paláca, v priebehu niekoľkých okamihov a nedokázal to nejako vysvetliť. Vo väzení sa snažil vysvetliť, čo sa stalo, ale jeho prosby zostali nevypočuté. Tiež vysvetlil, že bol na stráži po poprave guvernéra. Ale správy o tejto udalosti sa ešte nedostali do Mexika a tak jeho väznitelia verili, že klame. Verili, že by povedal čokoľvek, aby získal slobodu a niektorí ho dokonca obvinili, že je komplicom diabla. Niekoľko mesiacov ho držali vo väzenskej cele, ale potom sa mexické úrady konečne dozvedeli o smrti guvernéra.
Jeho väznitelia si v tej chvíli neboli istí, čo s ním majú robiť, keďže zjavne hovoril pravdu, ale vzhľadom na tvrdenia, ktoré uviedol, sa len ťažko zmierovali s tým, že by sa nejako teleportoval tisíce míľ v zlomku sekundy. Táto udalosť bola opísaná v roku 1689 a ľudia začali špekulovať, ako to bolo možné. Špekulovalo sa, že bol v spolku s čarodejnicami a že jeho komplici ho dokázali teleportovať do Mexika. Ale táto teória neposkytovala žiadne vysvetlenie, prečo by to bolo urobené. Ďalší záznam uvádza, že mexické úrady sa dozvedeli o zavraždení guvernéra dávno predtým, než dorazili nejaké lode, ktoré by túto správu oznámili. A predpokladá sa, že zdrojom tejto informácie bol sám Pérez. Nikto nikdy nedokázal vysvetliť, čo sa s Pérezom v tú noc stalo. Mnohí ľudia sa domnievajú, že na tieto udalosti musí existovať logické vysvetlenie, ale skutočné fakty o tomto prípade zostávajú zahalené tajomstvom. Číslo 4. Počas histórie boli diela mnohých autorov z rôznych dôvodov zakázané. O niektorých sa hovorilo, že sa postavili proti vtedajším vládcom. Iné boli považované za príliš násilné a ďalšie vyvolávali podľa vtedajších mocných príliš veľa kontroverzií na to, aby sa dostali do rúk verejnosti. Jedno takéto literárne dielo, hra s názvom Ostrov psov, napísali Ben Jonson a Thomas Nash v druhej polovici 16. storočia. Prvýkrát bola uvedená na javisku v roku 1597 a dá sa povedať, že spôsobila poriadny rozruch. V tomto období bolo mnoho literárnych diel, vrátane Biblie, prekladaných do angličtiny z iných jazykov. Renesancia bola v plnom prúde a ľudia v Anglicku túžili dozvedieť sa čo najviac o Európe a zvyšku sveta. Preto bolo tieto preložené diela veľký záujem a mnoho kníh sa menilo na divadelné hry, ktoré sa uvádzali pred verejnosťou. Niektorí z týchto dramatikov pridali do týchto príbehov niekoľko vlastných detailov a divadelná scéna sa začala rozvíjať. Pred rokom 1559 boli herci zvyčajne chudobní a cestovali z mesta do mesta, kde hrávali divadelné hry, aby si zarobili na skromné živobytie. V tom roku však kráľovná Alžbeta I rozhodla, že herci musia mať na tieto predstavenia licenciu. A tak si každý, kto takúto licenciu získal, mohol konečne zarobiť slušné živobytie. Ostrov psov bol prvýkrát uvedený v divadle Swan v Londýne v roku 1597 a nedopadol dobre. Verilo sa, že názov hry bol nie príliš nenápadnou narážkou na palác Placencia, kde sa podľa povestí mali v koterciach držať kráľovnine psi. No toto zostáva len čírou špekuláciou. Možno sa nikdy nedozvieme, o čom tá hra bola, ale je isté, že rýchlo vyvolala pobúrenie. Jonson, hlavný autor diela, bol okamžite zatknutý spolu s 2 hercami, ktorí sa práve objavili v hre a boli obvinení z poburovania, čo je použitie slov na vyvolanie povstania. Čo sa týka Nasha, jeho dom bol obkľúčený úradmi a každá kópia scenára hry, ktorú mal vo svojom vlastníctve, bola skonfiškovaná. Predpokladá sa, že boli následne zničené a ich obsah už nikdy nebude známy. Ako náhle bol Jonson zatknutý, Nash sa snažil dištancovať od hry a tvrdil, že napísal iba úvod v prvom dejstve a že všetko ostatné, čo spôsobilo toľko rozruchu, napísal Jonson. Dodával, že sa mu uľavilo, keď bola hra zakázaná a že by bol oveľa radšej, keby s ňou od začiatku nemal nič spoločné. Ušiel do Great Yarmouthu, keďže to nebolo prvýkrát, čo bol zapletený do škandálu a pravdepodobne sa obával, že aj on bude uväznený za svoju účasť na vzniku tejto hry. Človek sa môže len zamýšľať, čo si o tom všetkom myslel Johnston, keď sedel vo väzenskej cele. Keďže Nash mal mnoho príležitostí sa z tejto hry stiahnuť počas jej písania, ale rozhodol sa tak neurobiť. To, čo historikov najviac frustruje, je, že obsah tejto hry nie je nikde inde spomenutý. Nikto nevie, čo spôsobilo taký rozruch pri jej uvedení, ani či bola reakcia úradov naozaj oprávnená. A preto je to záhada, ktorá nikdy nebude vyriešená. Číslo 3. Golánske výšiny, ktoré sa nachádzajú v juhozápadnej Sýrii, sú miestom záhadnej stavby, ktorá zmiatla historikov, výskumníkov a odborníkov odvtedy, čo bola prvýkrát objavená v roku 1968 po skončení 6-dňovej vojny. Oblasť bola obsadená izraelskou armádou po porážke Jordánska v Egypte. Práve v tomto období začali 2 archeológovia, Šmaria Gutman a Claire Epsteinová, skúmať túto oblasť a urobili pozoruhodný objav. Objavili zvláštnu kruhovú megalitickú stavbu, ktorá dostala názov Koleso obrov. A nemali ani tušenie, kto ju vytvoril, alebo aký mala po postavení účel. Niektorí ľudia označujú túto stavbu za izraelskú verziu Stonehenge, pretože zostáva zahalená tajomstvom a odborníci sa stále snažia zistiť, na čo slúžila.
Keď ju odborníci začali skúmať, stavbu datovali do obdobia približne pred 5000 a 6000 rokmi, čo znamená, že je staršia ako egyptské pyramídy. Stavba obsahuje niekoľko sústredných kruhov, ktoré boli vytvorené uložením až 40 000 čadičových kameňov, pričom každý z nich bol položený na zem ručne. Najväčší vonkajší kruh má šírku približne 150 metrov. Kamene boli získané z okolia vďaka sopke, ktorá odtedy zostala nečinná. Niektoré z kameňov sú len obyčajné kamienky, zatiaľ čo iné sú oveľa väčšie a vážia až 5,5 tony. Obsahuje tiež 4 ďalšie menšie kruhy a v jeho strede objavili výskumníci pohrebnú komoru, ktorá je vysoká približne 4,5 metra. Od jeho objavenia bolo vykonaných veľa výskumov, ale neboli nájdené žiadne spoľahlivé informácie o tom, prečo a kým bol postavený. Tento objav preto viedol k mnohým špekuláciám a viacerí odborníci predložili teórie, ktoré sa snažia vysvetliť jeho existenciu. Podobne ako v prípade neslávne známeho Stonehenge na Salisburskej planine vo Wiltshire v Anglicku. Bolo navrhnuté, že kamene boli umiestnené týmto precíznym spôsobom, aby slnečné lúče správne zapadali počas letného a zimného slnovratu. Ak je to naozaj pravda, toto miesto mohlo byť využívané na náboženské účely alebo počas určitých obradov, ktoré sa tam vykonávali pred dávnymi časmi. Jeden odborník vyjadril svoju frustráciu z tohto miesta a uviedol, že on a jeho kolegovia výskumníci dokázali získať len malé kúsky informácií o tejto stavbe. Ale skutočne dôležité otázky zostávajú nezodpovedané. Niektorí naznačili, že išlo o dočasnú stavbu, vytvorenú kočovnou civilizáciou, ktorá týmto územím v určitom období prechádzala. Možno sa na Golanských výšinách na krátky čas usadili a postavili kruhy, aby tam mohli vyznávať svoje náboženstvo počas svojho pobytu. Táto teória má však tiež svoje problémy. Výstavba takejto masívnej stavby by trvala dlho a táto nomadská civilizácia pravdepodobne nebola veľmi veľká, takže by potrebovali pomoc zvonku. Ak by sa skutočne používala na náboženské účely, cudzincom by pravdepodobne nebolo dovolené pomáhať s jej výstavbou. Ale keďže nemáme ani potuchy, na čo sa to používalo, táto teória je ďaleko od potvrdenia. Jeho vek je pomerne istý, keďže iné artefakty nájdené v tejto oblasti pochádzajú približne spred 5000 rokov. Preto sa špekuluje, že výstavba začala okolo roku 3500 pred Kristom a že bola v priebehu rokov rozširovaná. Výskum kolesa obrov stále prebieha a časom sa možno dozvieme viac o záhadných ľuďoch, ktorí v tejto oblasti žili pred tisíckami rokov, aj keď len na krátky čas. Číslo 2. Le chasse spirituelle, čo v preklade znamená duchovný lov, je ďalším dielom historickej literatúry, ktoré sa v priebehu času stratilo. A mnohí odborníci a vedci sa domnievajú, že bude navždy stratené. Napísal ju Arthur Rimbaud, francúzsky básnik a cestovateľ, o ktorom sa hovorí, že bol jedným z najväčších vplyvov na modernú poéziu a stal sa významnou osobnosťou počas symbolistického hnutia v 19. storočí. Narodil sa na severovýchode Francúzska a väčšinu svojho detstva prežil v Charleville. Jeho matku a súrodencov opustil otec, keď bol Rimbaud ešte mladý. A od toho veku od neho matka očakávala, že niečo zo seba urobí. Začal navštevovať Collège de Charleville, kde sa ukázal ako veľmi bystrý študent, ktorý často ohuroval svojich učiteľov a vynikal v literatúre. Čoskoro sa stal posadnutý poéziou a jeho učiteľ v tomto odbore podľa všetkého v ňom vyvolalo istú aroganciu. Začal sa tiež zaujímať o politiku, ale poézia zostala jeho jedinou skutočnou vášňou. Bol veľmi zručný v navodzovaní obrazov v mysliach svojich čitateľov prostredníctvom písania, no čoskoro si získal pošramotenú povesť. V roku 1871 sa zdržiaval v Paríži, kam prišiel v septembri toho roku. Plánoval tam zostať asi 3 mesiace a prijal ponuku bývať u ďalšieho známeho básnika tej doby, Paula Verlaina a jeho manželky. Verlaine bol taký ohromený Rimbaudovým talentom, že ho okamžite pozval do Paríža. Ale nemohol tušiť, aký zlý nápad to v skutočnosti bol. Bol predstavený niektorým z popredných básnikov tej doby, ale namiesto toho, aby bol poctený ich spoločnosťou a učil sa od nich, ich provokoval. Nadmerne pil, počom sa jeho správanie ešte viac zhoršovalo. Bolo ho počuť kričať a nadávať, robiť nepríjemné poznámky a byť hrubý ku každému, koho stretol. Dokonca aj k tým, ktorí boli považovaní za najlepších básnikov tej doby. Zdalo sa, že sa rozhodol žiť život čo najvoľnejšie a nezáležalo mu na tom, čo si o ňom kto myslí. Začal vzťah so ženatým Verlainom a ako sa dalo očakávať, to vyvolalo veľký škandál.
Ľudia obviňovali Rambauda, že poškodil a nakoniec ukončil Verlainovo manželstvo. Zmietaný pocitom viny a zápasiaci so svojím zdravím sa rozhodol vrátiť do Charleville a povedal Verlainovi, aby sa porozprával so svojou manželkou, aby sa jeho manželstvo mohlo zachrániť. Počas tohto obdobia bol Rimbaud presvedčený, že čoskoro zomrie a napísal sériu básní, ktoré boli známe ako Posledné verše. Básne hovorili o jeho túžbe byť očistený, keďže veril, že ho to zbaví jeho fyzických neduhov. Tiež cítil, že sa psychicky zhoršuje a vyjadril svoju túžbu po duchovnej obnove. Bolo to očividne ťažké obdobie, počas ktorého napísal Le Chasse spirituel. Hoci toto dielo vzniklo ešte v čase, keď boli on a Verlaine stále v Paríži. V istom okamihu sa rozhodli spolu utiecť do Londýna a žiaľ, Rimbaud nechal báseň v Modhouse, kde býval s Verlainom a už ju nikdy nikto nevidel. Predpokladá sa, že ju pravdepodobne zničila Verlainova rodina, ktorá Rimbauda nemala v láske. A že to mohlo byť jeho najväčšie dielo, ak máme veriť Verlainovi. V roku 1949 bolo krátko oznámené, že báseň sa našla, ale ukázalo sa, že išlo o falzifikát a súčasť podvodu. Dodnes je táto báseň stratená a niektorí historici tvrdia, že v skutočnosti nikdy ani neexistovala. Číslo 1. Hovorí sa, že v podnikaní je akákoľvek publicita dobrá publicita. Ale majiteľ reštaurácie vo Washingtone DC by s tým asi nesúhlasil, keďže sa stal terčom obťažovacej kampane, ktorá trvala mnoho rokov a nikdy nebola vyriešená. Reštaurácia, o ktorej je reč, sa volala Marrakeš a vlastnili ju muž menom Bashir Kuchači a jeho sestra. Obaja sa narodili v Sýrii a mnoho rokov žili v Libanone, no nakoniec sa rozhodli presťahovať do Londýna, kde sa snažili začať nový život otvorením reštaurácie v marockom štýle. Keď sa reštaurácia ešte len stavala v roku 1982, bola nainštalovaná telefónna linka a ešte predtým, než podnik vôbec otvorili, začalo obťažovanie. Spočiatku sa to zdalo celkom nevinné. Telefón zazvonil, ale keď ho zdvihli, na druhej strane linky nikto nebol. Unavený z neustálych prerušení sa Bashir rozhodol kúpiť záznamník, no potom niekto začal zanechávať čudné odkazy. Buď na nich nebolo nič počuť, alebo sa zrazu začali maniakálne smiať. Niektoré odkazy obsahovali zvuky, ktoré nikto nedokázal identifikovať. A keď sa reštaurácia konečne otvorila, hovory boli ešte častejšie a znepokojujúcejšie. Občas každý zamestnanec, ktorý zdvihol telefón, čelil prívalu urážok. Niekedy boli ohrozované ich životy, aj životy ich rodín. Inokedy počuli v pozadí výstrely zo zbraní alebo krik ľudí bez zjavného dôvodu. Ako by to nebolo dosť znepokojujúce, volajúci potom začal spomínať konkrétne udalosti a ľudí z Bashirovho života. A on sa pochopiteľne začal obávať, že ho niekto sleduje a chce mu ublížiť. Niektoré z hovorov a nahrávok zneli ako hlas dieťaťa. A preto dostal volajúci prezývku L'Enfant, čo v preklade znamená dieťa. Čoskoro reštaurácia dostávala až 20 obťažujúcich hovorov denne a Bashir bol už úplne zúfalý. V Filadelfii sa otvorila druhá pobočka reštaurácie, kde mala na starosti vedenie jeho sestra. Keď ju tam navštívil, volajúci nejako vedel, že je tam a obťažovanie pokračovalo. Pri jednej príležitosti mu poškodili auto a pri inej si uvedomil, že niekto manipuloval s motorom jeho druhého vozidla, konkrétne so zapaľovacími sviečkami. Do prípadu sa zapojilo FBI a počas 12 mesiacov bolo monitorovaných viac ako 3000 hovorov od L'Enfanta. Boli vystopované späť k verejným telefónom v oblasti Washingtonu a preto sa volajúceho nepodarilo identifikovať. Čoskoro sa však zistilo, že niekoľko z týchto hovorov bolo uskutočnených z rôznych verejných telefónov len s niekoľko sekundovým odstupom. A zistilo sa, že viacerí ľudia obťažovali Bashira z neznámych dôvodov. Čoskoro tieto hovory začali ovplyvňovať Bashirovo duševné zdravie. A Bashir sa načas prihlásil do zariadenia, aby si oddychol. Na istý čas prevzal vedenie manažér a len o 3 týždne neskôr bol jeho syn napadnutý 2 neidentifikovanými mužskými útočníkmi. Až v roku 1993, teda o 11 rokov neskôr, a až potom, čo bol prípad odvysielaný v televízii, obťažovanie skončilo. Bashir verí, že obťažovanie vyplývalo z obvinenia, ktoré bolo proti nemu vznesené v roku 1874, keď bol unesený a obvinený z práce pre CIA. To však nikdy nebolo potvrdené a identita L'Enfanta zostáva záhadou. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za sledovanie. Ak sa vám toto video páčilo, určite stlačte tlačidlo páči sa mi to. Tiež nezabudnite sa prihlásiť na odber a kliknúť na zvonček, aby ste boli informovaní o všetkých našich budúcich videách. Ale som Top 5 Unknowns a uvidíme sa v ďalšom videu.